Od skorého rána do neskorej noci, vo všedný deň i vo sviatok, pracujú zamestnanci dopravného podniku mesta Bratislavy. Jednou z nich je aj Margita Leskovská. V dopravnom podniku pracujem od roku 1951. Pracovala som ako sprievodkyňa. Neskôr som si zvyšila kvalifikáciu a teraz pracujem ako vodička. Naša práca je veľmi náročná, obzvlášť pre ženy a matky. Ráno stávame niekedy o 2:30, inakedy zasa vracame okolo 2:00 v noci domov. Ja veľmi rada pracujem s ľuďmi. Aj svojich cestujúcich už dosť dobre poznám na mojej trati číslo 3. Už 17 rokov pracuje Margita Leskovská v dopravnom podniku. Vzorná pracovníčka, členka brigády socialistickej práce, matka 5 detí. Žena, ktorá, ako sama hovorí, by svoju prácu nevymenila za nejakú inú.